Druhá júlová nedeľa sa v Kopčanoch niesla v znamení hodových slávností. Tie sa už každoročne konajú pri spomienke na svätú Margitu Antiochísku, ktorej je zasvetený známy kostolík z čias Veľkej Moravy. Hody sú taktiež spájané s ľudovými zvykmi, tradíciami a folklórom, a to platilo pre Kopčany dvojnásobne. Uskutočnil sa tu totiž medzinárodný folklórny festival súborov zo Záhoria, Trnavského kraja a Južnej Moravy. Sú to hlavne účinkujúci Modranka, Jablonica, Sobotište, Šablári, Borský Mikuláš, Bročané, ženská spevácká skupina Lanžot a Valša. Súbory sa v Kopčanoch schádzali už krátko po obede pred obecným úradom, aby sa v slávnostnom sprievode spolu s hudobníkmi vybrali do kultúrneho domu. Podujatie nenarušila ani hustá prietrž mračien, ktorá sa spustila nad sprievodom a chtiac nechtiac pokropila všetkých zúčastnených. Po úvodných príhovoroch sa na pódiu postupne predstavili ženské, mužské či zmiešané folklórne súbory, pričom každé zo skupenie okrem krásnych ozdobených ľudových krojov prinieslo do vystúpenia aj vždy niečo originálne zo svojej miestnej kultúry. Diváci, ktorí hojne naplnili sálu kultúrneho domu, účinkujúcich zaslúžene vytlieskali. Festival, ktorý sa vždy koná v inej obci Skalického okresu, si aj po druhýkrát v Kopčanoch našiel svojich priaznivcov a miestni dúfajú, že sa sem podobné folklórne podujatie čoskoro vráti.